Ahojte všetci, vitajte na ďalšom dieli podcastu zo Success Unity, kde predstavujeme úspešných ľudí a podnikateľov. Teda dneska prvýkrát budeme predstavovať podnikateľov úplne z inej sféry, ale ako všetci viete, venujeme sa hlavne MLM a network marketingu, kde vyvraciame rôzne fámy, chýry a to, čo sa šíri o network marketingu, že sú to podvody a tak ďalej. Ale dnes budeme úplne z iného súdka a ja musím povedať, že dneska mám trošku stres, lebo mojím hosťom je Robert Černá, ktorý je v podstate môj prvý šéf, ktorý mi dával robotu kedysi dávno, pred 20 rokmi. Takže Robert, vítaj u mňa v podcaste. Ďakujem za pozvanie, Ivan, veľmi si to cením. Tak skús sa trošku predstaviť, že kto vlastne Robert Černák je, aby ľudia vedeli, že odkiaľ si a kto si. Neviem, či sa to dá jednou vetou, lebo ja aj na svojom Instagrame uvádzam, že som človek mnohých tvári, ale skúsim to nejako stručne odprezentovať. Ty ma poznáš ako zakladateľa personálnej a eventovej agentúry Prostav. Mal som to šťastie, že si bol členom môjho tímu ešte v začiatkoch, keď sme rozbiehali aktivity, keď sme spolu mali možnosť pracovať v rôznych destináciách, ale k tomu sa asi dostaneme. No, okrem toho teda sa venujem viacerým iným odvetiam. Máme úspešný detský projekt. Toto by si rovno mohol povedať, lebo ja sa s tým všade chválim, že koho ja som dostal do podcastu, tak ja vám to musím povedať. Robo je Tárajko a jeho žena je Popletajka, čiže toto je pre mňa úplne, že extrém. Trošku zamaskovaný, veď môžeme si prebrať, ako sa to stalo, ako sa celý projekt zrodil. A okrem toho som aktívny vo volejbale, nakoľko moje deti hrávajú volejbal. Zradili sme projekt volejbalovej akadémie na Slovensku. No a mnoho iných projektov, prezentácia Slovenska ako destinácie v zahraničí. Okrem toho sa venujem aj moderovaniu rôznych podujatí. Mňa fascinujú najmä masové podujatia, kde je 5 000, 6 000 účastníkov. A proste teraz v poslednej dobe sa veľmi intenzívne venujem aj otázke zdravia a preto som veľmi rád prijal tvoju ponuku byť súčasťou tohto podcastu, ale zároveň byť súčasťou komunity Success Unity, o ktorej sa asi dnes budeme rozprávať. Dobre, a ešte jednu dôležitú vec si zabudol, že ty rozprávaš koľkými jazykmi? 10 jazykmi svetovými plus slovenský, takže asi 11 cudzích jazykov. Ako takto, tých jazykov ovládam viac, ale ja vyslovene počítam len tie jazyky, v ktorých som schopný plynule sa dohovoriť. To znamená, viem niečo po maďarsky, viem niečo po chorvátsky, viem niečo po grécky, ale tieto jazyky nepočítam. Vieš aj po čínsky? A viem ti povedať niečo, čo sa k tebe nehodí, ale Wu Wai Ni, to znamená milujem ťa. Lebo ja som sa na Valentína raz naučil povedať milujem ťa v 100 cudzích jazykoch. To som bol ešte mladý. Aj po japonsky to vieš? Timi Wai Hiteru. Škoda, že to neviem skontrolovať. Ani ja možno som výslovno zabudol, ale to sú frázy, ktoré som si pamätal. A vyslovene som ich aj aktívne používal ešte za svojich mladších časov. Takže... Že si takto ženy balil, hej? Nepoviem, že balil, ale ja som rád využíval možnosť zoznámiť sa s niekým a naučiť sa cudzí jazyk. A nejednal sa len kontakt priateľ-priateľka, ale aj kontakt kamarátsky. No, lebo vtedy ešte neexistovala umelá inteligencia. Ty vieš dobre, že som o niekoľko rokov alebo niekoľko desiatok rokov starší ako ty. No zase nepreháňaj. Môj syn sa stále pýta, že tatinko, to ty, keď si bol malý, to ešte žili dinosaury. Takže asi tak. Ja som dieťa komunizmu a umelá inteligencia vtedy neexistovala. Dokonca sme nemali ani mobily, takže sme sa museli učiť cudzie jazyky. A telku ste už mali? Telku áno, ale čierno-bielu, pamätám si do mojich 12 alebo 13 rokov. Ďalkový ovládač som bol ja, keď mi otec povedal, choď prepnúť, tak išiel prepnúť. Áno, potom aj farebnú, asi 6 programov, takže vieš, že sa dalo na niečo sledovať. Sledovali vtedy od kuka do kuka, nie? A prvý mobil som mal, pamätám si teraz, na vysokej škole, mal som ho ako prvý zo spolužiakov všetkých. Bol to taký ťažký, taká tehla, 1,5 kg. Nokia, nie? Alebo čo to vtedy bolo? Nie, nebola to Nokia, bolo to niečo iné, už si nepamätám. Klamal by som, ale bol som veľmi hrdý na to, že ho mám a pamätám, keď mi počas vyučovania prvýkrát zavolal a ja som vtedy zakladal už animačnú agentúru a povedal, prosím, Černák, počkajte chvíľočku, odídem z miestnosti. Okay. Momentálne už telefóny veľmi nemusím, takže skôr využívam ako také nútené zlo, aj keď asi pri tebe opäť začnem využívať sociálne siete. Ale no, to je taká história, teda áno, polyglot, učil som sa cudzie jazyky, okrem toho umelec, moderátor, textár, spevák, hoci ja si stále myslím, že spievať neviem, ale
nejakých 130 pesničiek sme už naspievali, našťastie detských, takže... Ale vieš čo, ja som hovoril jednej mojej super členke z týmu, že príde mi do podcastu Černák a ona sa ma pýtala, či ten Černák. A ja hovorím, že ten Černák asi nie, ale ja som chcel vedieť, či vy ste nejaká rodina. Môj otec hovoril, že je to bratranec z druhého kolena. To ja neviem. Ja nehovorím o tom, že je to druhá rodina, ale boli samozrejme chvíle, kedy som to meno využil. Je to ľahko zapamätateľné meno. Najmä ak sa jednalo o nejaké pôžičky, ktoré mi nechceli vrátiť, tak tedy to zafungovalo. Okay. Ale to bolo ešte dávno, takže momentálne už by som na túto tému nerozprával, aj keď priezvisko Černák je momentálne asi veľmi populárne. A mal si aj nejakú negatívnu skúsenosť s tým, že vás nie, lebo vy ste Černák? Ani nie. Skôr je to také, to vy ste ten. A vtedy bol ešte aj minister hospodárstva Černák, čiže viac menej na všetkých frontoch to meno nejako odznievalo. Ja som bol aj aktívny hokejista, bol som celkom dobrý hokejista, strávil som niekoľko rokov v reprezentácii do 18-20 rokov. Momentálne menovec Černák opäť hráva v NHL, z Košíc, veľmi talentovaný obránca. Takže to meno Černák je celkom exponované. A ja som veľmi rád, že môže byť aj súčasťou Success Unity. OK. Ďakujem, že mi robíš reklamu, tak to v každej druhej vete to ma teší. Lebo vieš, ty tu máš ľudí, ktorí už sú za tebou alebo s tebou niekoľko rokov. My sa síce poznáme 17 rokov alebo 18 rokov, tak neviem presne koľko to je, ale vlastne tá intenzívna spolupráca v rámci tohto projektu začala možno pred 3 mesiacmi, keď si mi dal prvé vzorky. Áno. A pred 3 týždňami som začal intenzívne objednávať a pred 2 dňami mi prišlo, že som executive, ja neviem, čo to znamená, ale som veľmi rád. Hej, že to bol veľmi rýchly spad, ako sa ty dostal k tým pozíciám. Dobre, ale mňa zaujímajú všetky tie tvoje projekty a chcel by som dneska o nich rozprávať a potom sa dostať aj k tomu zdraviu a k MLM. Taký najzaujímavejší, vieš, ktorý je pre mňa? Oman? Nie, Tarajko. Aha, no tak ja som myslel, že zabrdneme do Ománu, keď si pracoval ako tanečník. Áno. Dobre, tak poďme najprv k Ománu. Takže ako si bol neviem, že ja som u teba na castingu ani nebol. Nie, teba dohodila Evka Hráčová, naša skvelá choreografka, ktorá pracovala rok v Ománe a potom ty si prišiel druhý rok pracovať ako šéf-animátor a ja som ťa bol osobne zaškoliť 1 mesiac. Áno, v Ománe, že? Takže my sme tam strávili vlastne mesiac. Nie, vy ste tam strávili 3 alebo 4 mesiace, ja som tam strávil len mesiac. No, tak... Takto to bolo. Inak pamätáš si na môj najväčší trapas v Omane? Ja som hovoril o tvojej manželke. Nepamätáš? Tak povedal si mi, že ja mám odpočítavanie robiť silvestrovské. Áno. A moja angličtina ešte nebola bohvie aká. Išlo to od 10-9 a pri 5-ke som sa stratil. Takže odpočítanie pri 5-ke skončilo a vtedy si mi urobil z toho taký trošku škandál. Takže mám odtedy veľký rešpekt k tebe, že som zabudol na stage pred 800 ľuďmi odpočítavať po anglicky. To si nepamätám, ale pamätám si tie krásne časy. Vlastne my sme boli ako prví animátori slovenskí v Ománe. Dovtedy ešte cestovky ako Satur, Hydrotour ani nechyrovali o takéto krásne destinácie. Ja som im potom aj doporučoval, aby tam brali slovenských a českých turistov. A ja ten Silvester si pamätám v inom momente, lebo ja som tam jedného chlapčeka pochválil po anglicky, že ty si skvelý, ty budeš budúci sultán Ománu. A vtedy za mnou prišiel riaditeľ hotela a povedal mi, že chod sa schovať na hodinu, lebo tu máme políciu a keď niekto spomenie meno sultána, tak môže ísť do basy. Takže ja som sa vtedy na hodinu musel vypariť, áno, a potom som sa vrátil vlastne už po polnoci, keď si ty oslavil. Možno nestihol moje odpočítavanie, ale počul si ho, lebo som mal z toho prúser. Ale boli to krásne časy v tom Ománe, áno. Takže vlastne tam začala naša spolupráca. A ja sa musím priznať, že ja kroky niektorých našich animátorov, alebo hlavne šéf-animátorov, takých tých šikovnejších sledujem. A sledoval som vývoj niektorých, ktorí sú momentálne hotelovými riaditeľmi, ktorí sú manažermi veľkých korporátnych sietí. A tiež som sledoval tvoj príbeh, veľmi ma zaujal a som rád, že si sa mi ozval. No a keď sa bavíme o tej agentúre personálnej alebo o tej agentúre eventovej, tak všetko to vzniklo ešte za študentských čias. Som prvýkrát vycestoval v roku 1999. Čiže ešte... A kde bola prvá destinácia? Prvá destinácia bola v Grécku. Som myslel, že Chorvátsko. Nie, takto ako Grécko bolo štúdium animácie, ale ešte predtým som pracoval samozrejme 5 rokov v Chorvátsku, kedy som začal organizovať také pirátske výlety pre deti na pirátsky ostrov, opustený ostrov. Mal som 120 detí na lodi, bol som sám s 3 pomocníkmi, teraz si uvedomím, aká to bola zodpovednosť. Ale bola to veľmi zaujímavá činnosť a na druhej strane aj veľmi lukratívna. Ja som práve kvôli ponuke práce z Chorvátska aj prestal hrávať profesionálne hokej, lebo
4 roky som hrával Extraligu, najvyššiu mužskú súťaž hokejovú a plat v tých časoch bol 6 000 slovenských korún, čo je súčasne 200 eur. Áno. A to v Extralige? V Extralige. Okay. A to sme fakt hrali vrcholový šport. A to ste mali všetko ostatné zaplatené? Všetko ostatné. A 6 000 korún bol vtedy veľmi dobrý plat, veľmi slušný plat. A ja som za jednu sezónu v Chorvátsku za 2 mesiace zarobil 10 000 eur. Okay. Takže som si porovnal, spočítal jedno s druhým a povedal, tak nie, tu končím s hokejom, lebo ja som vždy chcel byť hokejista, ktorý bude hrávať v NHL a všetko tomu nasvedčovalo, ale potom tomu prišli zranenia a už som cítil po tej 20-ke, že už to asi NHL nebude, už by bolo dobre možno to zabaliť a veľmi ma bavili cudzie jazyky, štúdium cudzích jazykov, cestovanie, vtedy sa práve otvorila tá možnosť cestovať, tak som sa rozhodol, že budem študovať teda cestovný ruch, cudzie jazyky a pôjdem do sveta. A začalo to, išlo to. Egypt, Turecko, Tunisko, 4 roky som strávil na Maledivách, ktoré boli krásna destinácia. Ja by som tam bol aj doteraz, ak by nám tsunami nezničilo ostrov. Okay. Vieš, v roku 2004 to prišlo a odrazu bolo po ostrove a Švajčiari, pre ktorých som pracoval, ho predali Číňanom a teraz je to jeden z najluxusnejších rezortov na svete. Anantara rezort. Takže... A ja viem Anantaru, ja chodím do týchto hotelov. Môžeme tam ísť spolu. Áno, môžeme. Ale keď som tam pracoval, ja noc stála povedzme $100 a teraz stojí noc 6 000 alebo $7 000. No tak som chcel 5 000 povedať. A ako boli tvoje prvé začiatky, keď si prvých animátorov zamestnal? Ako vyzerali tieto prvé joby, ktoré si dohodil? Bolo to veľmi ťažké, lebo vtedy ešte bolo potrebné vybavovať víza, pracovné víza a nevždy sa to podarilo. Ale mám na to najkrajšie spomienky. Dokonca ja som mal sieť hotelov v Egypte, ktorú som personálne manažoval. Bolo to 13 hotelov. Vtedy sme vytvorili aj projekt Klub Markíza pre CK Hydrotour, ktorý doteraz fičí. Ale bolo to také pikantné, lebo vlastne ja som bol zodpovedný aj za vyplácanie tých ľudí a nebolo to vo forme šeku alebo na konto. Ale ja som išiel normálne na účtovnícke oddelenie. Áno. Zobral som šek alebo bankovky v najmenších nomináliách a chodil som s nimi taxikom po Hurgáde alebo po Safáge a rozdával som ich animátorom. Takže tak to bolo. S kufríkom, s bodyguardom, takže boli to veľmi ťažké časy. Boli sme tam 3 roky a potom nás z trhu vytlačila lacná ruská konkurencia, keďže tí ruskí animátori začali pracovať za 100-200 eur a to už sa nedalo konkurovať. A ešte stále sa tomu venuješ, tomuto, že dohadzuješ animátorov, tanečníkov, čašníkov? Áno, viac menej áno, ale ja som ten človek, ktorý projekty rád rozbehne a už keď fičia, už ich deleguje na niekoho iného, alebo poprosí o pomoc, aby to nevyznelo zle, poprosím o pomoc niekoho iného. Takže napríklad personálnu agentúru momentálne vedie môj brat Cyril, ktorému ďakujem za to, že som ja 4 roky mohol pracovať na Maledivách a agentúra stále fičala. Potom sme založili aj eventovú agentúru, spolu zase s ďalším kolegom Karolom, veľmi šikovným, aj moderátorom, aj animátorom, momentálne môj spoločník. A to je zase eventová agentúra Prostav, ktorá organizuje veľké kongresy, podujatia na celom Slovensku, ale aj v Čechách. Moderuješ aj ty? Ja moderujem, samozrejme, ja si nechávam také perličky. Čo je také najperličkovejšie? Najperličkovejšie, ako mňa najviac bavilo moderovať spartianské preteky. Okay. 6 rokov som ich moderoval. Spartan Race. Normálne Spartan Race. To si chodil, že po destináciách a moderoval. Ja som to začal moderovať s Marcelom Forgáčom, prvé dva ročníky, potom Marcelovi už sa nechcelo, alebo už nemohol, neviem. Potom som ostal sám 5-6 rokov, dokonca aj majstrovstvá sveta som moderoval v Tatranskej Lomnici, kde bolo 6 500 účastníkov, to bola trojdňová akcia. Takže to boli také krásne časy, len tam som často prišiel ohlas, keďže to bola dvojdňová akcia, moderácia, aj v extrémnych podmienkach, napríklad vo Svite bolo minus 27 stupňov jednu zimu. Wow. A musel som celý čas kričať arú, Sparťania, takže potom robiť rozcvičky. Takže po 6 rokoch, keď sa zmenili majiteľe licencie, tak som nejako zanevrel na túto činnosť, ale potom som zase začal moderovať kongresy lekárske, čo bude možno pre teba zaujímavé. V spolupráci so spoločnosťou Medirex to boli najmä kongresy gynekologov, kedy som sa musel učiť odborné výrazy jazykov. A koľko sa tak zarába, keď moderuješ Spartan Race, ak to nie je tajné? Môžeš povedať, že od do? Ja neviem, koľko sa zarába teraz. Určite poznám moderátorov, ktorí si vypýtajú za jednu moderáciu, ak sú známi mediálne, aj 5 000, 6 000 eur. Ale ja som bol vtedy rád, že som tie podujatia mohol moderovať. Ak si pamätám, bral som možno 400 eur prvý rok za celodennú akciu, alebo 500 eur, už si nepamätám. A potom to išlo možno vyššie na 600, 700 eur. Ale asi by som to už nezobral nie kvôli tomu, že sú to zlé peniaze. Sú to veľmi dobré peniaze, ale bolo to veľmi namáhavé. Celý deň.
ak si to porovnám s projektom, kam ty teraz smeruješ, kde hrám intenzívne pol hodinu alebo hodinu a potom sa ešte možno pol hodinu fotíme s tými deťmi, tak je to aj finančne zaujímavejšie a najmä tá energia od tých detí je oveľa lepšia ako od tých zablatených Spartanov, ktorí prišli a ktorí ani nevedeli, kto je moderátor. Áno. Áno, aj keď boli Spartania, ktorí vedeli, kto som, aj si ma vážili, lebo chodili pravidelne na všetky akcie, na všetky podujatia. Ale môj obdiv pre všetkých Spartanov, pre všetkých športovcov, ktorí sa odvážia ísť na tento pretek, a zažil som tam veľa zlomenín, veľa úrazov. Tak je to určite náročné. A majú môj obdiv, určite áno. No, ale môžeme rovno prejsť, pretože cez víkend ste mali s Tarajkom a Popletajkom akciu v Tatrách. Počkaj, Popletajkou, aby tá manželka zase sa neurazila. Pardon, Popletajkou. Som to poplietol, ako ona poplietla. Potom poviem vtipný príbeh, ako som ju spoznal. Ale ja som hovoril môjmu kamarátovi, že Tarajko a tak ďalej. On, že vieš čo, ja som tu akurát s ním na pobyte. Takže Ktorý to bol? David Zbojek. To bol ten boxer? Alebo nie, taký vysoký, chudý chalan. A bol tam stromý syn mi tam bol. Je veľa zaujímavých typov ľudí, ktorých spoznáme na tých podujatiach, na tých eventoch, no ale ja by som možno najradšej vysvetlil, aj ako sme sa dostali k tomu projektu, lebo to nevzniklo len tak, vieš. My v agentúre sme založili dielňu na výrobu maskotov. To znamená, ak nejaká firma, banka plánuje kampaň, nechá si vyrobiť maskota. Momentálne si dovolím tvrdiť, že sme najväčším výrobcom maskotov v rámci Strednej Európy. Ale mali sme tých maskotov veľmi veľa. Stále ich máme. Mám obrovský sklad, je okolo 100 maskotov. A ja som býval vtedy vo Svite s rodinkou v Poprade. Ešte preruším. No. Aký je najbizarnejší maskot? Chodiaci kondom. Nie. Ale ozaj? A Mišo Hudák mi povedal raz inkognite, a ešte dobre, že stojí a chodí, dobre, že neleží. Takže dobre, ale to sme odbočili od témy. Bože, Hudák ten, čo musí robiť toho... Vieš, čo myslím? No. Dobre, poďme. A už si bol v tom maskote? Ja som tú výrobu začínal pred 15 rokmi. Čiže ale v tom kondome, či si bol? Nie. To bolo vyrobené na zakázku pre klienta. Ja som ho ani nevidel, priamo z dielne bol posielaný ku klientovi. Ale vrátim sa k tej téme. Mali sme teda obrovské množstvo maskotov a pamätám, vtedy veľká firma v Poprade Tatra Vagónka nás kontaktovala v roku 2015, že máte veľa maskotov, my chceme na Mikuláša nejaké vystúpenie s tými maskotmi, urobte niečo. A my sme začali intenzívne hľadať teda hercov, nejakí nám aj prišli na casting, ale ja som veľmi nebol spokojný a potom som povedal mojej manželke, počúvaš, ak ty si herečka, ty to s tými deťmi vieš našimi, ty hráš, spievaš a tak ďalej, ja som tiež celkom šikovný herec, dajme si nejaké parochne, zamaskujme sa, išlo tam vtedy o celkom veľké peniaze, 15 alebo 20 000 eur, už si nepamätám, tak sme to urobili ako jednorazový projekt, ale cieľ bol zamaskovať sa, vieš, parochňu, aby ma čo najmenej známych poznalo, lebo ty v očiach tých svojich kamarátov klesneš, ak odrazu z manažéra klesneš na pozíciu klauna, šaša alebo rozprávkovej postavičky. Manželka tiež nechcela byť rozpoznávateľná, tak si dala parochničku, aby ju nebolo vidieť. Áno. No a vyskúšali sme to raz, potom si to objednali ešte 2-krát, 3-krát, celkom to fungovalo, tak sme sa rozhodli, že skúsime to predávať. Skúsime urobiť turné. Turné sa vypredalo prvých 10 koncertov. Keď sme to začali ponúkať komerčne, vtedy bola veľmi nízka cena. Predstav si, my sme to predávali za 500 eur, koncert my dvaja, plus 8 brigádnikov do maskotov. Wow. 500 eur za 10 ľudí, čo je nič, nákladová cena. Áno. Mali sme za prvý mesiac, máj, 24 koncertov za 30 dní. To je šialené. Tak vtedy sme si povedali, nie, stop, musíme pribrzdiť, musíme zvýšiť ceny. No ale vlastne takto to vzniklo, že my sme sa chceli zamaskovať, malo to byť jednorazová vec a potom to narástlo do takých rozmerov, že už sa to nedalo zastaviť. A teraz sme vďační za to, že sme ten projekt začali. Začali sme ho kvôli našim malým deťom, ktoré vtedy mali 1 alebo 2 až 4 roky. A momentálne sme za to vďační, lebo je to projekt, ktorý nás naplňa. Je to projekt, ktorý nám dovoluje edukovať deti, erudovať deti, ale dokonca aj dospelých. Rozprávame o témach ako zdravie, ako šikana, ako triedenie odpadkov, to je by the way najobľúbenejší videoklip, Veverička, odpadková profička. Moja dcera presne tento poznala. No a to je tiež taký príbeh. Koľko tam máte videní na tom YouTube? To okolo musí byť 150 miliónov na všetky klipy, tento má konkrétne 9, čo možno nie je najviac zo slovenských klipov, ale už sú to celkom veľké čísla. A práve tu poviem ďalšiu anekdotu, tá Veverička bola maskot, ktorý bol nechcený. Pre klienta sme ho vyrobili, on chcel potom zmeniť, tá Veverička nám ostala na sklade, tak sme si povedali,
Nejakú ju recyklujeme, Áno. urobíme z nej hviezdu, urobíme z nej celebritu. Natočili sme s ňou klip a teraz každý jeden koncert musí byť veverička, lebo deti si ju vypýtajú. Takže takto ten projekt vznikol. Momentálne sme odohrali, my sme to aj počítali, už okolo 1000 koncertov, čo je celkom veľké číslo. Vydali sme 7 CD, 2 DVDčka, 130 pesničiek nahratých a máme teraz novinku, konečne 3D vlastný videoklip, ktorý ti potom aj ukážem. Čo to znamená 3D videoklip? Umelá inteligencia nám už pomáha tvoriť a vyslovene Disney štýl. Takže totižto celý tento projekt nie je len slovenský. My sme založili ochrannú značku na celý projekt celosvetovo. Máme spolupráce s Holanďanmi, máme spolupráce s Rumunmi. Naším cieľom je získať nejakého amerického partnera pre ten projekt a vyvíjať projekt tak, aby to nebola len vec, že Tárajko popletajka na Slovensku, ale Tárajko popletajka celosvetovo. Okay. To sa nám dári zatiaľ celkom pomaličky, to znamená, tá Európa už o nás vie, ale chceli by sme preraziť do celého sveta. Takže niekedy sa to podarí, že tvoj klip začne mať čísla v Indii a v Pakistáne, v Bangladeši a vtedy vlastne ten YouTube to je šialené, koľko ty máš projektov a to sme ešte len pri druhom. Že ako to vôbec všetko s manželkou zvládate pri 2 deťoch, manažovať toľko projektov a mať čas na deti, lebo však ja viem, že vy ste dobrí rodičia. To sa snažíme. Takže ako je to možné, lebo vieš, ja pracujem s ľuďmi a oni sú v jednej firme alebo majú svoje povolanie a ledva stíhajú vlastný život. Ako je možné to zadeliť si ten čas? Tak ja musím povedať, že mám to šťastie a naozaj ohromné šťastie, že som našiel ideálnu ženu pre mňa. To sa málo kedy stáva, ja som sa v živote častokrát popálil. Kamaráti hovoria, že Robo, ty si sa plažil bažinami. Akože, ako poznáš to, raz padneš tam, raz padneš tu a tak ďalej. Nevždy je to tá správna partnerka. Možno pre niekoho iného správna, ale pre mňa nie. A ja som našiel konečne tú správnu partnerku, moju ľudskú, moju popletajku, milujem ťa. A ona je dokonalou mamou, dokonalou manželkou, dokonalou herečkou a ona mi určite v začiatku pomáhala, najmä čo sa týka rodiny. Ja som bol často na služobných cestách, kedy som nebol doma aj 2-3 dní, ale potom, keď prišiel môj zdravotný problém, o ktorom asi tiež budeme rozprávať, tak som si uvedomil, že vlastne tá rodina je prvoradá, musím sa jej venovať viac, tak som niektoré veci odsunul na vedľajšiu koľaj a začal si uvedomovať hodnotu zdravia, hodnotu rodiny, hodnotu medziľudských vzťahov a preto som aj veľmi rád, že tu dnes sedím a že budem môcť pomáhať tebe a iným členom tvojej komunity rozvíjať tento zaujímavý projekt, ktorý prinesie ľuďom nielen zdravie, ale aj to finančné zdravie, ktoré nie všetci máme. Ja mám síce veľa spoločností, veľa firiem, ale možno tá finančná situácia nie je vždy taká, ako by som si vysníval, vieš. Máš veľa nákladov, máš veľa firiem, musíš platiť všelijaké licencie. My len na DPH-čke za jednu firmu odvádzame 10-15 tisíc eur mesačne a to aj za faktúry, ktoré nie sú uhradené. Áno. Čiže... Predtým ešte ako skončíš, chcem vedieť tvoj názor, že prečo si myslíš, že... Alebo ako by si porovnal klasické podnikanie, keď máš firmu, s podnikaním v MLM. Že keby si mal povedať také výhody a nevýhody, že ako by si to zhodnotil. Lebo ja viem svoj názor, ale zaujíma ma niekto, kto má kvantum firiem. Ja ti budem vedieť plnohodnotne odpovedať na túto otázku možno po roku. Lebo ja som novonarodené bábätko, čo sa týka MLM. Ja viem, že musím len makať, čo mi stále hovoríš. A ja makám celý život. Alebo multilevel marketing, ale ja som sa u teba zaregistroval už skôr, to vieme. Ale len teraz v novembri som sa trošku rozbehol. Ten rozbeh sa mi páči, chcem pokračovať, máme nejaké spoločné plány, čiže ja MLM-ko nepoznám, na začiatok sa mi to javí ako veľmi dobrý biznis, čo je fantastické nulové náklady, alebo takmer nulové náklady. Áno. Nemusíš zamestnávať ľudí, nemusíš absolvovať štátnu byrokraciu a neviem čo všetko. Takže perfektná vec, stačí, ak máš dičo, na ktoré môžeš fakturovať. Ak to porovnám s biznisom mojich firiem, ktorých mám 9 alebo 10, tak je to veľmi ťažké niekedy len udržať plusové čísla, najmä v začiatkoch. Vieš, máš spolupracovníkov, ktorých musíš platiť, máš sklady, máš nejaké auta na leasing, máš veľa neplatičov. Takže za mňa určite ja som rád, že som vybudoval firmy, ktoré som vybudoval, ale som veľmi šťastný, že som ťa stretol, že nemusím budovať ďalšiu firmu od piky od začiatku, ale že ty ako môj bývalý spolupracovník, ak to môžem povedať
môj terajší upline alebo terajší šéf, ja som rád, že bude mať šéfa, ktorý mi bude dávať pokyny, lebo ja som 17 rokov len pokyny rozdával a konečne príde niekto, kto mi pokyn alebo nejakú radu dá, tak ja sa na to teším. Chcem tomu venovať určite veľké percento môjho voľného času. Workoholik už asi nebudem, takže nejaké 15-hodinové šichty do mňa čakať nemôžeš, ale viem ti pomôcť... To sa uvidí, či budeš workoholik. Viem ti pomôcť určite osloviť cieľové skupiny alebo aj destinácie, kde si teraz nemal taký ľahký prístup, takže si myslím, že tá spolupráca môže byť obojstranne výhodná a po roku, ak sa ma spýtaš, tak ti budem vedieť plnohodnotne zodpovedať, aký je rozdiel medzi klasickým podnikaním a MLM. A prečo zrovna Zinzino? Bolo to kvôli produktom, alebo kvôli mne, alebo kvôli... Čo bol taký najhlavnejší spúšťač? Lebo rozprávaš aj o zdraví, ale neviem, či to skôr bol ten finančný, alebo zdravotný. U mňa určite na prvom mieste je zdravie. Ja som mal krátko po smrti otca takú situáciu, že som z ničoho nič prestal vidieť na jedno oko. Vtedy boli deti malé, ja som prestal vidieť... Vôbec? Jedno oko nevidelo nič, druhé videlo dobre, ale sa ti ten obraz tak proste menil, že ty si videl úplne rozmazane. Čiže jedno oko som videl veľmi zle, druhé som videl dobre, ale celkový obraz bol veľmi rozmazaný a hlavne sa to zhoršovalo. Ja som vtedy skončil až na ústave v Hágoch, naordinovali mi autoimunitnú liečbu, teda imunosupresívnu liečbu, niektorí to poznajú, to sa používa pri transplantácii orgánov. Proste moje telo začalo napádať moje vlastné orgány, v mojom prípade to bolo oko a bolo to veľmi zlé. Boli to silné kortikoidné dávky, imunosupresíva, potom sa pridružili ďalšie choroby a našťastie som sa po pol roku z toho nejako dostal, hoci stále to oko, paradoxne na ňo vidím dobre, ešte lepšie ako na to druhé, ale cítim, že je oslabené. Napríklad pri dlhej práci za počítačom. A ja som si vtedy uvedomil, že tu musíš pribrzdiť, zdravie je na prvom mieste. A vtedy som začal aj myslieť trošku spirituálne, začal som vidieť veci, ktoré som dovtedy nevidel, že to nie je len o liekoch, výživových doplnkoch, ale je to o nastavení toho človeka, o tom, do aké pohody sa dostaneme, ale už aj výživové doplnky mi začali niečo hovoriť. Avšak Zinzino som spoznal, až keď si mi o tom napísal ty, keď sme sa stretli. A nikdy predtým si o tom nepočul? Nie, priznám sa, ja nie som človek, ktorý by sledoval televíziu, médiá, sociálne siete, takže o tebe, keď si prestúpil z Valentusu do Zinzina, tak vtedy som si niečo prvé naštudoval, lebo Valentus sú proste prípravky najmä na chudnutie a ja, keďže som relatívne chudý, ja mám skôr ten problém, že chcem pribrať, nie že chcem schudnúť, tak to pre mňa nebola téma, ale Zinzino už bola téma, najmä balančné testy a teda omega-3 oleje začali byť zaujímavé. A keď si mi teda doprial možnosť ísť na prezentáciu jednu vo Vysokých Tatrách, čo mám ja veľmi blízko, tak takto do mňa doťuklo, že keď to toľkým ľuďom pomohlo, tak asi má zmysel, aby som aj ja pridal ruku k dielu, aby som začal pomáhať ľuďom vo svojom okolí, lebo ja som to robil už dovtedy vlastne, ale možno nejako nevedomky som pomáhal ľuďom vylepšovať ich zdravie. Áno. Samozrejme, pomohol som aj pracovne. Ak sa bavíme o počtoch, tak približne 10 000 ľudí získalo prácu prostredníctvom našej agentúry za tých 20 rokov, čo je veľké číslo. Áno. Aj keď možno... Ešte si nepovedal stále, ako sa volá tá agentúra. Agentúra ProStav. Okay. Ja som myslel, že som to raz... Tak dobre, ešte budeme opakovať, keby to ľudia chceli, vieš? Všetci, agentúra ProStav, najlepšia pracovná agentúra na Slovensku, najmä pre mladých ľudí, ktorí chcú naštartovať svoju kariéru a určite najmä animátori a hotelový personál. To bolo také naše krédo. No a tam som si vlastne uvedomil, že zdravie je prvoradé a dopyt po kvalitnom zdraví bude len a len rásť. A keď si mi ty odprezentoval Zinzino a po tej konferencii ja som vedel, že to chcem skúsiť a zbehlo sa to veľmi rýchlo. To ty už asi vieš. Objednal som zo pár Ultimate balíkov, potom som zaregistroval zo pár svojich spolupracovníkov. V predstihu som daroval vianočné balíčky zdravia mojim spolupracovníkom a zamestnancom. A odrazu som bol executive. Áno. Ani neviem ako, áno, takže... A vieš, že si získal telefón bonus, hej? 400 €. Aha, tak už to viem teraz, ďakujem veľmi pekne. Ako ja som veľmi rád za tie všetky bonusy, ktoré firma ponúka a ja verím, že ja ti musím by the way poblahoželať, že ty si prezident, áno, takže ja som executive, ale to je nič v porovnaní s Ivanom, ktorý je prezident. Konečne prezident na Slovensku, ktorého poznám osobne a na ktorého môžeme byť hrdí.
Áno, a ja verím, že na budúci rok budeš, lebo tam sa dá ísť ešte vyššie. Ešte vyššie, no. Ešte sú tam zo pár pozícií, tam ešte je. Že mne sa podarí možno byť niečo okolo prezidenta, ty budeš trojnásobný prezident, uvidíme. Ale mne tu nejde prioritne o peniaze. Ako ja si viem na seba zarobiť, ale samozrejme, ak mi MLM-ko dokáže dať aj nejaký pasívny finančný príjem, tak budem rád. Toto skúsme tu dať prestávku, že kebyže zarábaš v Success Unity, dajme tomu 20 000, tak určite môžeš zvolniť inde, nie? Že ja si myslím, že nemusíš odpovedať, keď nechceš. Je mi to jasné, že ak sa bavíme o 5-cifernom mesačnom príjme, tak je to zaujímavé pre každého podnikateľa. Lebo ty, keď podnikáš a robíš miliónové obraty, tak môžeš byť rád, keď máš na konci mesiaca 5-cifernú sumu. A to nie každý dosiahne. Ani mne sa to vždy nepodarí, áno. My sme radi, keď máme mesačný príjem nad 5 000, to sme už fakt veľmi radi, veľmi šťastní. A tie sumy, o ktorých vy rozprávate v MLM-ku, najmä ty, tak... Ty si to videl priamo v mojom mobile. Ja som to videl, áno. Ja som videl aj ten denný zárobok, ktorý ti prišiel, a to sa mi už celkom akože prevrátili oči, aj keď v ten deň aj mne niečo nabehlo. Áno. Ale áno, sú to veľmi pekné čísla, ale hovorím, za mňa je priorita to zdravie. Ja mám veľký sen, veľký plán, ktorý možno aj ty mi pomôžeš splniť. Ja som kúpil veľký les u nás na Slovensku a chcel by som tam urobiť také areál zdravia. Aby ľudia mohli sa ísť liečiť nielen na Sri Lanku alebo niekde do exotických destinácií na Kostariku napríklad, ale aby to mohli absolvovať aj na Slovensku. To Slovensko sa prebúdza. Tu je veľa skvelých osobností, prebudených duší, ktoré už začínajú stavať také areály, ozdravovacie, proste sanatória, alebo neviem, ako to nazvať. Ale ja by som chcel vytvoriť taký unikátny, kde by boli, povedzme, domy na stromoch, kde by boli rôzne oázy pokoja, oázy pre meditáciu a tak ďalej. Na to potrebuješ financie a keby sa mi podarilo možno cez MLM nejaké financie navyše zarobiť, tak by som to asi využil na investíciu do tohto projektu. A ty sa v rámci svojho podnikania aj nejako vzdelávaš? Máš nejakého mentora alebo vôbec čisto ideš na taký feeling? Samozrejme, že sa vzdelávam, ale ja skôr vyhľadávam také vzory v zahraničí. Minulý rok som absolvoval kurz mentálneho kauča cez Mindvalley University. Je taký veľmi známy človek Vishen Lakhiani. A to ti odporúčam si pozrieť, ináč oni veľmi často rozprávajú o zdraví, o duševnom zdraví, takže mám už aj titul alebo certifikát mentálneho kauča. Zatiaľ som ho veľmi nevyužil, lebo som nemal čas. Ale kaučoval som aj naše dievčatá vo volejbale, aj mentálne trošku, získali titul majsteriek Slovenska v plážovom volejbale, tak verím, že trošku to mohlo aj zapôsobiť, najmä teda na moju dceru, tu som sa snažil intenzívne kaučovať v pozitívnom myslení, ale my sme tak zahltení prácou, že čas na nejaké vzdelávanie, získavanie titulov tu nie je. Ja som si vypočul 4 podcasty, alebo 5 tvojich podcastov, keď som cestoval 4 hodiny do Bratislavy. A obdivujem tú dámu, ktorú si tu mal predo mnou, ktorá má 4 či 5 titulov, teraz meno si nespomeniem. Soňa. Áno, takže klobúk dole, veľmi rád sa pri nej preškolím, čo sa týka Zinzino produktov, ale ja som skôr študoval cudzie jazyky stále. Ja keď som mal voľný čas, som si zobral knihu, alebo výkladový slovník a študoval som si ho ako knižku, ako noviny a učil som sa slova, lebo toto ma fascinovalo. Je otázne, či to teraz ešte využijem, pretože tá doba ide dopredu, ale som veľmi rád, to tiež podotknem, ak môžem teda, že sa mi podarilo byť tento rok spoluorganizátorom konferencie polyglotov. Okay. Vďaka Petrovi Balážovi a jeho tímu. Ja som im dal ponuku a bol som pri tejto skvelej konferencii, pri kongrese, kde sa stretáva viac ako 1000 ľudí z celého sveta a práve tam rozprávame o tom, aké sú cudzie jazyky dôležité, ako sa ich treba učiť a ako ich vieme využiť v praxi v budúcnosti. Bolo to v Brne. Okay. Aj tento rok to bude v Brne. Ja tam pozývam. Tam môže ísť hocikto? Mal by tam ísť niekto, kto ovláda 3 svetové jazyky a viac, ale viac menej, ak zaplatíš účastnícky poplatok, tak to asi nikto nebude skúmať, ale tam určite vidím potenciál aj pre nás dvoch, kde môžeme potom získať aj nejakých členov rôznych kútov sveta. No a čo by si teda odporučil podnikateľom, ktorí sa brodia so slovenskými zákonami a živnostníkom, ktorí ledva prežijú? Lebo však vieme, aké je to podnikanie. Ja tiež som, keď som mal odevnú firmu, ešte stále ju mám, ale keď som pracoval externe, že sme šili pre OZ a tak sme boli proste rok. V tej časti firmy sme boli v mínuse. Lebo proste akokoľvek tie ženy makali, akokoľvek dreli
aj so mnou, tak proste nevedeli sme sa dostať do plusu. A robili sme na časy všetko. Neviem, čo by som poradil podnikateľom, ale mal by som jednu radu pre tých hore, ktorí to riadia. Prestaňte myslieť len na seba. Pozrite sa, koľko je tu šikovných podnikateľov a ktorí len kvôli vašim rozhodnutiam a kvôli tomu, že sú tam niektorí, že hrabú len pre seba, musia svoje biznisy presunúť do zahraničia. Takže toto je apel na tých hore, na našu vládu. Aj keď sú tam aj niektorí dobrí, tým fandím. No a pre podnikateľov vydržať, alebo sa spojite s Ivanom, možno Ivan vám dá pasívny príjem, ťažko povedať, uvidím, ako to bude u mňa po roku, ale ja v tebe vidím obrovský potenciál, viem, že si dríč, viem, že si človek, ktorý dá 110% energie do všetkého a možno portfólio činnosti, možno sa nezamerať na jednu činnosť. U mňa to napríklad takto funguje, že ak mi nezaberie jedna oblasť, tak mi v ten daný moment zaberie druhá oblasť. Alebo ak som fed up, to znamená, ak som už zničený z jednej oblasti, tak viem, že si idem urobiť toho Tarajka, idem si urobiť jeden koncert, 2 koncerty, tie deti ma nabijú energiou, samozrejme je z toho aj nejaký príjem, aj keď tu musím podotknúť, že pozor, aby si ľudia nemysleli, že Tarajka a Popletajka je projekt, ktorý je extrémne ziskový. To si podľa mňa všetci myslia, Tarajka že to a máte 100 Popletajka je projekt, tisíce. do ktorého som investoval na začiatku, alebo do ktorého sme investovali s mojou ľudskou Popletajkou, možno jeden rodinný dom. Takže ak ste ochotní investovať jeden rodinný dom do vášho biznisu, vytvorte si podobný projekt. Ale len tie videá, my ich máme 131, v priemere stojí 1000 až 1500 eur. To sú 10 000, 100 000 peňazí investovaných. A samozrejme, teraz sa to začína vraciať. A to ešte nerátaš svoj čas. No, čas sú peniaze, áno. Po koľkých rokoch si tak myslíš, že sa to začalo vracať? Možno po 7 to bol taký prelomový, že sme získali také väčšie zákazky, že už nás oslovujú partneri. Ja som veľmi vďačný za každého partnera, ale vyzdvihnúť by som mal najmä zdravotnú poisťovňu Dôvera, lebo títo s nami spolupracujú 4 roky. Dokonca sme aj súčasťou festivalov zdravia, ktoré ako eventová agentúra pomáhame organizovať. Sú tam Tarajko, Popletajka ako nejaký taký hlavný ťahuň pre deti a zároveň tam robíme sprievodné aktivity a vyrábame videoklipy pre kampane spoločnosti Dôvera. Takže máme viacero takých partnerov. Nechcem teraz nikomu ukrivdiť, je ich možno 15-20 a za každého sme vďační, ale práve v súvislosti so zdravím, možno som spomenul tú zdravotnú poisťovňu Dôvera a práve zajtra mám stretnutie ohľadne roku 2026, tak verím, že naplánujeme opäť pekné kampane, pekné pesničky pre deti. Inak je extrémne zaujímavé, že vy pracujete na jednom projekte 7 rokov a keď sa pridajú ľudia niektorí ku mne do týmu alebo do Success Unity, tak po mesiaci povedia, že nič som nezarobil, tak to asi nefunguje. No my už máme 9 rokov tento projekt a po 7 rokoch začali byť čísla také zaujímavé, povedal by som, a momentálne už dostávame ponuky na influencerské spolupráce. Takže to je asi to, kam sa každý chce dostať, to znamená, že ťa firma osloví a ponúkne ti či už finančné plnenie alebo tovar, ak im natočíš nejaké video. Samozrejme nie sú to čísla populárnych influencerov, ale už sa to začína vrácať a už vidíme aj ten nárast tých spoluprác, takže dáva mi to zmysel, aj keby som už ja osobne nechcel vystupovať vo funkcii Tarajka, lebo však máme svoj vek a neviem si predstaviť, že by som ešte ako 80-ročný behal ako Tarajko po pódiu, tak určite môžeme zaručiť, že tu bude nejaký nástupca, ktorý v tomto projekte bude pokračovať. Ale nechystám sa odísť. A ako ty si vnímal MLM ľudí? Ja som ani nevedel, čo je MLM. Asi nikdy, tak ale musel si poznať nejakých takých, čo predávajú nejaký samozrejme Avon, Herbalife a podobne. LR-ko, keď boli deti malé, tak sme tiež brávali kolostrum, to asi každý. Keď sa prizružia detské choroby. Ja som vedel, že existuje multilevel marketing, ale bolo to spájané fakt s negatívnymi prirovnaniami k pyramíde, takže mal som svoj biznis, mal som svoje starosti, nebol nikto, kto by ma oslovil, ako si to teraz urobil ty. Ja si myslím, že ľudia to vnímajú ako podradný biznis. Myslím si, že tiež aj momentálne, čo som 3 týždne taký hyperaktívny v rámci Black Friday a toho týždňa, ktorý sme mali v Zinzine, tak sú ľudia, ktorí hneď povedali, že áno, jasné, pôjdeme do toho s tebou, lebo ja im jasne vysvetľujem, ja nechcem predávať produkty. Vy ma poznáte. Ja chcem budovať komunitu. Ja chcem vybudovať komunitu a pomáhať tým ľuďom. Áno. Už som pod svojich ľudí zapísal ďalších ľudí, tak ako to robíš ty. To znamená, už im pomáhajú ďalší tvoriť. Ale mal som aj zo pár negatívnych názorov. Ty ideš do MLM, čo si sa zbláznil? Však
to je hovadina, potrebuješ to ty ešte? To presne mne hovorili, že ty už si vážený podnikateľ, že ty snáď nebudeš robiť MLM. No. A paradoxne to hovoria ľudia, ktorí majú najviac problémy so zdravím. Takže mám aj jedného zamestnanca, nebudem ho menovať, alebo spolupracovníka, ktorý ma tiež vysmial a povedal som, a tento rok nedostaneš vianočné prémie, tu si môžeš vybrať zo Zinzina. Áno? A čo ti povedal? Vybral si, tak samozrejme, ale chcel si vybrať len krémiky. Hovorím, nie, budú to len krémiky, budú to aj olejčeky, môj zlatý, aby si sa vyživil nielen zvonku, ale aj znútra. Čiže možno to je rada pre tých podnikateľov. Ak máte veľa zamestnancov, áno, spojite sa s nami. Dajte zamestnancom vianočný darček vo forme zdravotných produktov, výživových doplnkov, aby som teda bol správny. Ak ich máte 150, za 150 Ultimate balíkov získate titul, aký? Ani neviem, ty to máš lepšie prepočítané. Ani ja neviem. Ale určite... Nejaký už veľký získajú, titul. Áno, veľké bonusy tam by boli. Takže áno, na čo darovať ľuďom na Vianoce len peniaze, keď to aj tak rozbijú na hlúposti? Darujte im zdravie. Za 150 balíkov podľa mňa by nejakých 20 000 eur províziu mali. No, takže majiteľ firmy dá zamestnancom 150 zdravotných balíkov, tým pádom oni nebudú marodovať, budú zdraví, budú chodiť do práce pravidelne, bude vyššia výkonnosť a majiteľ si zarobí 20 000. Tak. Presne tak to je. Teraz som dostal dobrý nápad, áno. Máme zopár podnikateľov inak, ktorí to takto robia. A zapísali svojich zamestnancov a upustili z toho, čo robili a robia toto. Dokonca ja som teraz dostal taký skvelý nápad, ešte snáď ho budem môcť realizovať. Ja budem mať teraz okrúhle výročie a všetci sa ma pýtajú, čo chcem na tú oslavu, lebo bude veľký bašavel a tak ďalej. A ja im chcem napísať taký mail, že... Surového lososa. Ak ma chceš potešiť správnym darčekom, objednaj si produkt pre svoje zdravie, pomôžeš mne, pomôžeš aj sebe. Hej? Inak to je veľmi zaujímavé, to je dobré. Uvidím, koľko sa chytia. To si aj ja dám na 40-ku. No tak ja už mám trošku viac ako 40, ale nevadí. Ale vždy som si hovoril, že keď budem mať 50, prestanem pracovať. Vedel som, že musí prísť nejaký zlom v živote, lebo ja som to bral tak, že do 50-ky pracujem, po 50-ke oddychujem. Poznám sám seba, asi oddychovať nebudem, ale chcel by som niečo zmeniť vo svojej živote. A možno práve toto je tá zmena. Určite nechcem pracovať už tak intenzívne ako doteraz. Určite aj tých koncertov Tárajka bude menej, za čo sa ospravedlňujem, ale Popletajka chodí aj sama po škôlkach už, ona navštevuje škôlky veľmi intenzívne. Ja sa venujem v tom čase iným aktivitám, iným činnostiam, takže určite projekt bude fungovať, koncertov bude menej, ale za to budú možno lepšie a kvalitnejšie. Mne ešte napadla jedna otázka, keďže ty robíš veľa s mladými ľuďmi. Áno. Ako vnímaš mladých ľudí, keď som ja bol mladý, pred 20 rokmi, ako vnímaš mladých ľudí teraz, čo sa týka toho pracovných nejakej morálky? Nechcem nikomu krivdiť, ale tí ľudia samozrejme sú trošku lenivejší. Chcú, aby im všetko padlo z neba priamo na tácku, dá sa povedať, bez nejakej vynaloženej činnosti. Ale čo mňa udivuje, aj z pohľadu polyglota, keď ste boli vy mladí, to znamená 15-20 rokov dozadu, tak vtedy tí ľudia prišli na castingy a vedeli 2, 3, 4 cudzie jazyky plynulo. A bolo radosť sprostredkovať pracovné pozície do Španielska, do Ománu, do Švajčiarska, proste kdekoľvek, lebo tí ľudia boli akční, chceli pracovať, vedeli cudzie jazyky. Teraz, keď máme pohovory na cudzie jazyky, tak sme veľmi radi, keď vie niekto 2 cudzie jazyky. A tie očakávania tých ľudí sú prehnane vysoké. Tí ľudia by chceli zarábať hneď ako ty, áno. Povedzme 5 000 eur týždenne a chceli by pracovať, aj keď možno zarábaš viac, a chceli by pracovať možno 2 hodiny. 2 hodiny. Prepáč, nechcem ťa uraziť. Pôjde. Ale proste, viem ako animátor, koľko si zarábal, to viem. To bolo nejakých 700 až 900 eur, to si mesačne. 1000 eur som zarábal. No, lebo si bol šéf-animátor, áno. Takže, a teraz platíme začínajúcim animátorom v Španielsku 1300, 1400, šéf-animátor má 2500 eur. A to sú náklady, ty sám dobre vieš, oni majú stravu a ubytovanie zabezpečenú, dokonca aj nápoje, dokonca aj výlety, takže to je 2500 v čistom. To je extrém, že? A málo. Aj to je málo. A nevedia tie cudzie jazyky, ako sme vedeli my. Ja mám štátnicu z francúzskeho, z nemeckého, z anglického jazyka. Áno. A tí ľudia, aj keď majú štátnicu, nevedia tak dobre, ako vedeli tí naši. Takže možno je to tým, že sú lenivší, lebo majú umelú inteligenciu, vedia si to preložiť v priebehu 2-3 sekúnd. A ja sa snažím moje deti vychovávať tak, aby im záležalo na tých cudzích jazykoch. Aby im nezáležalo na známkach v škole, ale aby im záležalo na cudzích jazykoch. Lebo na čo tebe bude, ak si vynikajúci v matematike, vo fyzike, v chémii,
ale nebudeš to vedieť povedať v cudzom jazyku, nebudeš to vedieť povedať Američanovi, Švédovi, Nórovi alebo Číňanovi, áno? Čiže my sa neobmedzujeme len na územie Slovenska, kde je populácia 5 miliónov ľudí z 8 miliard. Ako náhle vieš cudzie jazyky, nemusíš byť génius, ale otvorí sa ti celý svet. A to ja sa snažím vyučovať aj v rámci projektu, to je ďalší projekt, ktorý mám, polygloti.sk, kedy chodíme na besedy po školách a rozprávame o tom, ako sa dá naučiť čo najviac cudzích jazykov za čo najkratší čas. Len tí ľudia musia chcieť sa tie cudzie jazyky naučiť. Že? Nie, ale Duolingo je veľmi dobrá pomôcka, by the way, jedna z tých lepších, lebo ten človek potrebuje motiváciu. Tak ako ty si motivátorom pre mňa, že mi zavoláš a povieš, Robo, počúvaj, už ti tam svieti len jeden červený rámček, lebo ja sa v tých diagramoch nevyznám. Treba to dorobiť. Urob ešte 2 objednávky a získaš prémiu 400 €, v tomto si ty fantastický, klobúk dole. Ja ti objednávky urobím a potom mi povie, že mám bonus na telefón. Áno. A možno takého mentora ja v tomto ML-ku potrebujem, lebo ja mám veľa iných činností, ktorým sa musím venovať. A nestíham si ten graf tam sledovať. Ty ho sleduješ asi aj 2-krát do dňa, aj 3-krát, možno aj viac. Aj 2-krát za hodinu. Ja presne viem, z všetkých, čo mám v tej prvej línii, to je možno tak 35 ľudí. Ja viem, koľko majú bodov, čo im chýba. Ja mám úplne, že štatisticky všetko v tomto zvládnuté. Ale vieš, to musí byť tvoje hobby. Áno. Ja som dnes ešte urobil 2 Black Friday objednávky, pretože viem, že dnes sa končí Black Friday, áno, takže to som ešte dokončil. A potom možno pred Vianocami tomu budeme intenzívnejšie venovať, ale rozhadzujem siete, oslovujem spolupracovníkov. No už je pred Vianocami, nie? Už dobre. Je december, tak je pred Vianocami. Že už akože začíname hneď. Nie, tak daj mi trošku oddychnúť. Áno, ideme. Viem. Ivan je človek, ktorý je veľmi úspešný, ale aj preto, že dokáže ľudí trošku naštartovať, trošku nakopnúť. A toto možno ja potrebujem, nakoľko ja bol ten, ktorý musel ľudí nakopávať, naštartovať a motivovať. Takže budem len vďačný, ak ma tak decentne pripomenieš mi, že mal by si niečo urobiť. OK. Tak a aké by bolo tvoje nejaké záverečné slovo pre ľudí, aby zmenili možno svoj život, keď sú na nejakom raz cesti? To je taká filozofická otázka. Yeah. Taká krásna. Neviem, možno sa zamyslieť, trošku popremýšľať a vážiť si to, čo máme, lebo my sa niekedy naháňame za všetkými peniazmi alebo hodnotami sveta a pritom najväčšiu hodnotu máme v tom zdraví, v tom našom zdraví. Poliaci majú taký pekný príbeh, že cudovné zdrovie nikše nedovie, jakže čuješ, až si zepsuješ. Hej? Čiže vlastne to zdravie si začneme vážiť až vtedy, keď sa nám pokazí. Keď zistíme, že ho už nemáme. To bol aj môj prípad. Takže ja len želám aj tebe, aj mne, celému rodine, našej komunite, všetkým ľuďom na Slovensku kvalitné zdravie, aj vďaka produktom Zinzino, ale najmä takú pohodu, aby sme sa nenáhlili, ale nielen pred Vianocami, aby sme sa celý rok nenáhlili, nenaháňali, aby sme si užívali to, čo máme, a aby sme boli k sebe naozaj takí, a to myslím od srdca, takí milí, takí prajní, lebo často zažívam takú, až by som povedal, nevraživosť a závisť medzi ľuďmi. Najmä, ak je niekto úspešný. Áno, ty si úspešný. Ja dobre viem, prečo si úspešný, ale možno iní to nevidia a závidí ti. Takže, a toto je aj môj prípad, že často dosahujeme úspechy a potom ľudia, či už blízky s nami, alebo len susedia z ulice o tebe hovoria veci, o ktorých si ani nevedel, kým ti ich niekto nepovie. Takže, aby sa vrátila taká fakt láska a taká nezištnosť medzi ľudí, pomáhať si navzájom a myslieť viac na zdravie, menej na peniaze. Neviem, ja nie som žiaden filozof. Ale hovoríš veľmi dobre. Povedal by som, milujte sa, množte sa, nech máme viac fanúšikov v rámci projektu. Ale fakt, som vďačný za ľudí, ako si ty, ktorí povedzme po 17 rokoch si spomenie na svojho mentora, dá mu ponuku na spoluprácu, lebo je aj veľa ľudí, ktorí na teba zanevrú, ktorí ti dokonca aj preberú ešte biznis, to znamená, si niekoho vyškolím a ten človek potom otvorí konkurenčnú firmu a za nižšie peniaze podniká. Hej. Napríklad tu sa mi páči to, že keď máš niekoho pod sebou a keď sa mu aj začne dariť, už nemusí robiť s tebou, ale máš z neho aspoň taký nejaký príjem, lebo si ho zaškolil, dal si mu nejakú časť, nejakú energiu. Takže v tomto sa mi ten MLM systém začína páčiť. Čo sa mi páči je ten binárny systém, o ktorom si mi ty veľa spomínal, že to nie je ako iné MLM-ka. To znamená, že nezarábaš na seba len sám, ale aj niekto iný ti pomáha budovať tie financie. Takže hovorím, som bábätko v MLM, fandím tebe, budem sa snažiť byť ti
podporou, oporou, získavať nové kontakty, získavať nových partnerov, ešte si mýlim zákazník partner, takže určite nových partnerov najmä. A najmä chcem budovať zdravie mojej rodiny, mojich blízkych a ak budem môcť pri tom budovať aj finančné zdravie, budem len a len šťastný a budem ti do smrti zaviazaný. Tak ti ďakujem veľmi pekne, že si bol dneska mojím hosťom v podcaste a ja by som vám chcel všetkým poďakovať, že ste vydržali to pozerať až do konca a budem rád, ak mi dáte aj sledovanie a budete tento príbeh s mojím hosťom Robertom Černákom zdieľať ďalej, lebo si myslím, že je veľmi inšpiratívny, že to bol veľmi inšpiratívny rozhovor a že veľa ľudí sa má z toho čo naučiť. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Milan za pozvanie. Pozdravujem všetkých. Ahojte.